Ahoj! Takže ja som Kravmaniak a ja vás tu vítam. V minulom dieli sme skončili, ja som tu myslím ťažil uhlie. Počte, ten blbý kurzor. Takže dneska sa pozrieme. Nie, dneska som chcel robiť tú farmu Cocoa Beans. Už mi je to jasné. Takže... myslím, že som dal vypalovať cobblestone, takže už by to mohlo byť. A nie, iba 33. Dúfam, že to bude stačiť. 34. Ahoj. Ahoj, zbijem ťa kockou. Je ich tu vážne dosť. Takže takto ty na mňa. Áno, železná tehlička. To pomôže. Takže takto si to tu odkopeme. Spravíme si prístrešok. Tak je to tu nádherné. Tak. No, tak. Tak set to. Nie tam. Nie. Tak. Takto? Nie? Ja neviem. To je jedno. Tak, a my v tej farme. Takže... Takže tak. Nesmiem sa pomýliť. Tak. Bude stoneovo, cobblestoneovo, drevová. Takže. Ak sa vám zdá, že málo hovorím, tak sorry, ale no, tak proste neviem, čo povedať. Som trochu unavený. Takže... Takže... možno spravíme aj možno budem točiť aj s nejakými inými hráčmi, napríklad Twombly by VS, Šimon 55655, Písacík, áno, takže nemusíte sa báť, že by som bol niektorých, že by som bol vo videách len ja sám, takže určite. Nechoď sem, zombík, lebo ja ho zbijem.
ste mi svedkom, že oni si začínajú, jasné. Teraz by sa mi zišla sekera. No. Ktorú si musím ísť vykraftiť. No, nemám, takže kraftím. Takže ešte asi 2 minúty. Takže si sem ideme rýchlo naťažiť. Nie, potrebujeme džunglové drevo. Tento strom bude stačiť. Takže... Úžasne. Úžasné je to. Hrozne prepracovaná hra toto. Aha. Prečo máš sa zabiť? Aha, asi to bude tým, že je to zombík. Trochu ho štuchneme. Jo, Iron Helm. Takže rýchlo. Už máme iba chvíľku. Sakra, to je všetko zle. Oj, toto je zle. Nie. Musíme sa na to pozrieť odtiaľto. Nie. Nie. Ale tak ja sa pre dneska s vami učím, ja to dokončím mimo kameru. Takže nezabudnite like a koment. Tak, čau.